Dobrý deň. Častokrát dostaneme otázku, ako súvisia vzťahy a výkonnosť na pracovisku. Na túto tému som sa bavil s jedným kamarátom, ktorý sa tejto problematika dlhodobo venuje. Dokonca robili prieskum, prečo ľudia najčastejšie menia prácu. A 60% odpovedí, ktoré dostávali, bola odpoveď vzťahy so šéfom. Je to o tom, či šéfovi veria alebo neveria, či sa o nich dokáže alebo nedokáže postarať, či je alebo nie s nimi v dobrej komunikácii a tak ďalej a tak ďalej. 60% ľudí menili prácu kvôli vzťahom so šéfom. Zaujímavý výstup z toho prieskumu. A na základe mojich skúseností sa pod toto dokážem podpísať. Čo ja pozorujem vo veľkej časti prípadov, ľudia neopúšťajú prácu, ľudia opúšťajú svojho šéfa. Preto odpoveď na otázku vzťahy na pracovisku so šéfom a s kolegami versus motivácia a výkonnosť sú veľmi dôležité a stojí za to o ne sa starať.